1000 Daj, chápete? Chápeš, ne? Akože Mad Monk. Ne. Neviem. Flashujem to dvakrát, poď. Letí. Ešte jeden. Lover. Letí. To jak jsem ho nedal? Mám jedného. Aha. Chlapci, Mad Monk, ďakujem za 16 mesačnou rysa. Čo ti je? 16. mesiac resub, ďakujem veľmi pekne. Niekedy sa to tak formuluje. Treba skrácené řízení umyta? Skrácené řízení? To je ako keď chcem ísť napríklad na majaky niekde do mesta, tak si zoberiem niečo poblíž. Toto? Ne. Skrácené řízení je víceméně jakákoliv... Všechno co řešíte, tak víceméně skrácené řízení. Felony stop. Doprava. Peťka kot. Oh. Ne, do moře, do moře. Jediná chyba, čo sa stala, je, že M-ko je vedľa N-ka a vedľa medzerníku. Čo je vlastne k***om, ale tak to som fakt nečakal. A ja som dokonca nečakal, že keď zapneš radar, že nemôžeš točiť ani brzdiť. Ja som p***či vodič. Nice. Zas, prava, zas! Čekaj, ja už se zvedám. Jeden mi chybal! Normálne tam máš cedulu, že je zákaz vstupu na pozemok a zákaz si robiť fotky na pozemku. Jedine kviče vpredu. Čo je? To bolo čo? Muničná št... Tu máš. Počuj, ja som strašne prebiteľný. Ústup! Ústupte! Chod do či! Nemajú streliť, ty kot! No tak ty si totálna p***. Yeah, boy. No ja... Vídeš do piče, ti hovorím. No, jasne. Ne. Zebra 1, máme vizuál na vozidlo. Videl som vzadu osobou. Zbraň. Opis vozidla. Za prvý, ještě jste z té zbraně nestřílel. A za druhý, prostě jako ten pán, způsob, kterým to provedl, je takový spíš jakože nekomentovat, no. Šišia, ty do piči. Zmenši si hlavu.